Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako prepojiť Shopify s eBay. Najprv sa prihlásiš do Shopify, konkrétne do svojho admin účtu. Ak nemáš účet Shopify, odkaz naň nájdeš dole v popise videa. Veľmi by to podporilo kanál. A potom do vyhľadávania zadáme eBay Importer. Potom klikneme na Hľadať v obchode Shopify App Store. Budeme presmerovaní a uvidíme rôzne aplikácie na import eBay produktov do nášho Shopify obchodu. Môžeš si v pokoji prezrieť, ktorú aplikáciu chceš použiť. Ja by som zobral túto aplikáciu. Klikneme na ňu, scrollneme dole a uvidíme ceny. To je veľmi dôležité. Je tu bezplatná verzia. Môžeš importovať 5 eBay položiek, ale nemáš synchronizáciu zásob a tieto veci. Tie dostaneš až keď zaplatíš toľko mesačne. Ale nenašiel som lepšiu aplikáciu. Možno nájdete lepšiu a budete môcť použiť tú. Klikneme na inštalovať a potom znova na inštalovať. Budeme presmerovaní sem. Teraz máte na výber pridať produkty z eBay do Shopify alebo zo Shopify na eBay. Chceme to z eBay, takže klikneme na Apply, potom sem a vyberieme ebay.de, ak tam máte účet a klikneme na Click here to connect eBay account. Potom sa tu musíte prihlásiť. Následne budeme presmerovaní sem, kde musíte dať súhlas. Klikneme na Agree a budeme presmerovaní sem. Keď klikneme na Manage Products, uvidíte produkty, ktoré ste už pridali na eBay. Pre import do vášho Shopify obchodu klikneme na Import Now a vidíme, že to funguje. Keď sa teraz vrátime do Shopify, obnovíme stránku kliknutím sem, potom klikneme na produkty, uvidíme, že produkt z eBay bol importovaný, môžeme naň kliknúť a tu vidíme automaticky vložené obrázky, popis a názov. A tento produkt môžete pridať do Shopify ako akýkoľvek e-produkt. Práve som prešiel do náhľadu a produkt bude pravdepodobne pridaný priamo aj u vás, presne ako to vidíme tu. Môžete naň kliknúť tu a potom si produkt kúpiť. Takto jednoducho môžete prepojiť Shopify s eBay. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma váš like a dovidenia.